Dnes vás pozdravujem výnimočne z takéhoto krásneho prostredia. Za mnou je Indický oceán. Je to tu úplne nádherné. A ako každú nedeľu by som vám chcela povedať pár slov k vašim otázkam. Keďže mám tu veľmi veľa nových klientov, tak mi často píšete a neviete, ako máte užívať olej Fortuna Vita popri umelých hormónoch. Takže toto ja nedoporučujem určite riešiť ak samé. Najlepšie, keď mi napíšete mail a ja sa s vami skontaktujem osobne a vyriešime to spolu podľa toho, aké máte výsledky. Všetko riešime pod odborným dohľadom našej doktorky Larisy Roztoka, ktorá je nielen špičková lekárka, ale aj špičková vedkyňa a ktorá vie najlepšie posúdiť, ako treba postupovať pri týchto stavoch. Takže určite sa mi ozrite buď telefonicky po 28. alebo mi napíšte mailik, aký máte problém a my vás určite správne nastavíme. Inak olej Fortuna Vita môžete pri všetkých ochoreniach štítnej žľazy, či je to hypotyreóza, alebo hypertyreóza, alebo autoimunná tyreoitída, ale určite sa poradte s nami, ako postupovať pri týchto stavoch, keď beriete umelé hormóny a same si ich určite nevysadzujte. Majte ešte krásnu nedeľu na Slovensko, zdravím, ahojte!